Nakoniec dosiahol veľkosť kokosového orecha. Jeho mama tvrdí, že lekári si nádor nevšimli a Attilovi určovali rôzne iné diagnózy. Kým sa konečne dostal na operáciu, prežil 2 roky s veľkými bolesťami. Jeho mama chce lekárov z Tornale, Rimavskej Soboty či Rožňavy, ktorí si roky obrovský nádor vraj nevšimli, pohnať pred súd. Toto je Attila. Na prvý pohľad zdravý 21-ročný chlapec, ktorý má život pred sebou. Pod košeľou však ukrýva 15 cm ranu po operácii srdca. Mal nádor, ktorý sa mu na srdci vytvoril, keď mal 1 rok. Tento nádor som mal už od malička. Keby to našli v 2. ale 3. roku, takto odstránenia. Attila teda prežil 20 rokov s nádorom na srdci, ktorý s ním postupne rástol, a to až do veľkosti 700 gramov. Nádor veľký ako kokosový orech začal na seba upozorňovať pred 2 rokmi. Mal som veľmi veľké bolesti na chrubát, aj tu vpredu. Ani mnohé návštevy u rôznych špecialistov v Rimavskej Sobote a Tornali údajne nepomohli určiť diagnózu. Ako som išiel ako lekárovi, stále len mi jedno povedali, že len alergiu mám. Že on je zdravý, silný, čak on simuluje. Neviem, že ako to vyšetrili, ale nevedeli to nájsť. Podľa odborníka, ktorý sa nám k tejto téme všeobecne vyjadril, nie sú takéto veľké nádory časté a už pri malom podozrení je potrebné urobiť ultrazvuk. Na ultrazvuku srdca sa tie nádory veľmi pekne zobrazujú. Tu je celé srdce a tu máme aj v jednej predsieni, aj v druhej predsieni obrovský nádor. Attila však bol na ultrazvuku srdca až po 18 rokoch. Prekvapilo ma to, lebo mal som bolesti, ale neuvedomil som, že mám tam nádor. Attila je už po operácii. Momentálne sa cíti dobre, napriek tomu však na to, čo prežil, nikdy nezabudne. Veľký som mal strach, veľmi veľký, ale musel som žiť. Attilová mama je rozhorčená a chce podať sťažnosť na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Aby to riešiť súd. A nech on dostane odškodné, preto, lebo veľmi trpel. Z Bratislavy a Tornale pre televíziu JOJ Eva Barilová a Martina Molčanová.